Ahojte, vítajte na mojom novom kanále. Ja sa volám Lily Nix a dneska si pár secretov ukážeme, takže poďme na to. Klikneme na toto 1, 2, dám dvojku. Bude sa nám to načítať. No, keď to mám načítané, tak klikneme na túto vec. A toto máte toto červené tlačítko, ktoré stlačíte a budete tu mať takéhoto robota. A prejdeme na ďalší secret. Takže tak. Ďalší secret bude v SEA Live, takže kliknem na SEA Live. A keď sme na tom SEA liveu a teraz tuto otvoríme tú druhú. Tuto máme takého hada a tuto dáme do tejto veci, či ako sa to volá. A toto máte zvieraciu diskotéku a ideme na ďalší secret, takže tak. Ďalší secret bude v tejto nemocnici. Dáme kde sa proste vychádza dovnútra. Klikneme na to. No, keď sme tu, pôjdeme zase dozadu. Takže tak. Tuto máte túto vec, odokryjete a tuto máte takéhoto maznačika. A ešte jeden vám ukážem secret, takže tak. A ďalší secret bude v mall. Klikneme na druhé poschodie. Keď sme teraz na druhom poschodí, ideme dozadu. Teraz, kde sú tie ryby, tak túto kartu, pôjdeme do začie pre tohoto robota. Dám ho preč. Teraz otvoríme toto a strčíme tam tú kartu. Otvorí sa nám takýto krásny safe. Toto je koniec tohoto videa, takže ahojte.